Vzhľadom k tomu, že už dosť dávno, pár mesiacov, respektíve od minulého roku, som v úvodzovkách nezisťoval, čo sa deje na poli projektovom v meste Žarnovica. Preto som rád, že môžeme dnes otvoriť túto tému. A teda hneď moja prvá všeobecná otázka, čo sa dialo na tomto poli, teda aké projekty ste vypracovali, prešli, respektíve neprešli v tom období minulom? Tak v minulom roku, aj keď nás teda nebolo či už v lokálnych médiách, alebo možno ani v tých sociálnych sieťach až tak veľmi veľa vidieť, tak nespali sme, nezahálali sme, predsa len sme niečo robili a celkovo sme predložili 8 projektov v minulom roku na získanie podpory z externých zdrojov, ale boli to väčšinou menšie projekty, týkajúce sa či už knižnice alebo Dňa mesta. Väčší projekt tam bol v podstate iba jeden, ktorý prešiel, ale nebol to investičný projekt, bol to projekt týkajúci sa, alebo teda zahrňujúci migračné výzvy, ktorým Žarnovica ako mesto čelila v uplynulých rokoch. A teda mali sme možnosť požiadať o finančné prostriedky z Ministerstva investícií a regionálneho rozvoja. Získali sme, myslím, že nejakých 57 000 a vlastne tieto prostriedky boli použité ako už náhrada nákladov alebo na výpomoc pri nákladoch, ktoré sme mali v tom období, keď k nám prichádzalo väčšie množstvo ľudí z Ukrajiny. A vlastne bol to taký jednoduchší projekt, nič sme z toho nepostavili, ale boli to financie, ktoré nám ako mestu alebo ako mestskému rozpočtu určite veľmi pomohli. Na riešenie tejto migračnej sféry. Áno, riešenie týchto migračných v tomto tánto meste. Hej, áno, v meste, presne tak. Dobre, z takých väčších projektov, ktoré ste povedali, ste dávali aj iné, ale neprešli. No, tak, prepáčte. Áno, dávali sme jeden veľký projekt a to je vlastne aj dôvod, prečo tu stojíme. Tento športový areál. Pokúšali sme sa získať finančné prostriedky na jeho obnovu alebo revitalizáciu alebo rekonštrukciu, už akokoľvek to nazveme, už v minulom roku. Máme spracovanú projektovú dokumentáciu zhruba kde tie náklady sú počítané zhruba na nejakých 800 000 na tento areál. A teda prvýkrát sme ho predložili už minulý rok, ale vtedy v podstate sme neboli úspešní a teda tento projekt nebol schválený. Mm-hmm. No, hovoríte tak, ako keby to už bolo prešlo, teda že v tomto roku je to už na dobrej ceste. Takže? Áno, dobre hovoríte. Tento projekt sme podali opakovane tento rok v rámci trošku inej schémy na podávanie projektov, ale tiež teda z eurofondov. A aktuálne je ten projekt vo fáze hodnotenia, a ja verím, že v blízkych týždňoch, by sme sa mohli dozvedieť, že teda, či ten projekt bol schválený. A ja teda aj verím, nie len to, že sa to dozvieme, ale že sa dozvieme, že bol schválený. No tak rozmeňme si to na drobné, tak čo ste v tom projekte kvázi požadovali? Čo chcete opraviť, vybudovať? No, detailnejšie, alebo tí, ktorí poznajú tento areál, tak vedia, že dominantou je tu táto atletická dráha, respektíve ovál, ktorý už má svoj vek. A myslím, že neviem, či už je aj úplne bezpečné športovanie alebo beh po tejto dráhe. Čiže hlavne o túto dráhu sa bude jednať, ale samozrejme tiež tieto ihriská bočné, ktoré sú tu, tak to bude kompletne zrekonštruované, budú tam v podstate nové plochy športové, ktoré budú použiteľné na viacero druhov športov. Čiže to sa jedná, nazvem to, o opravy, hej? Že
tak, ako to tu vidíme, len sa to opraví. Hej. Nič nové sa nevybuduje, ani v inej technológii, v inej kvalite to nebude. Jedná sa len o opravu. Nie, tak to by som to úplne nepovedal. No tá dráha tá pôjde ako keby komplet na novo, to bude úplne nový materiál, to s týmto materiálom už veľa sa opravovať nedá. A čo tam bude? Teda konkrétne? Tartan. Čiže klasická bežecký podklad, ako býva tak profesionál. Hej. Áno, tak neviem, či úplne profesionálny, tam to asi je trošku na inej úrovni, ale určite to bude podklad, ktorý je vhodný na športoviska takéhoto charakteru, to znamená pri školách. No a tuto tiež, tuto keď pozerám, tak vlastne vedľa je Antuka, a nie, to tiež nebude Antuka, to budú tie už nové, moderné, neviem presne, ako sa volajú tie materiály, ale teda sú to moderné športové povrchy, ktoré sú uspôsobené na to, že sa tam robí viacero športov, či už basketbal, volejbal, pozemný hokej a takéto, hokejbal, takéto veci. Čiže sa rozprávame len o povrchových dráhach a podkladoch, hej? Myslím, narážam na nejaký mobiliár alebo na nejaké technické vybavenie, kvázi tribúnky alebo a tak ďalej. Nie, tribúny plánované nie sú. Tak určite aj to okolie sa nejakým spôsobom upraví tak, ako to bude potrebné, ale podstatou je naozaj tieto športové plochy, to znamená tá dráha a tieto ihriska. Dispozične to zostane tak, ako to je na týchto istých miestach, lebo viem, že tu sa niečo iné pôvodne uvažovalo, že by sa tu jedno ihrisko zrušilo a tak ďalej, že by tam bolo. Nie, dispozične to zostáva v takejto podobe, ako to je. Mm-hmm. No a s futbalovým ihriskom povrchom sa nebude, teda s tou trávou niečo diať, či zostane prírodná? Tráva určite zostane prírodná, ak sa pýtate na to, že či tam dáme nejaký umelý povrch, nie. Tráva. No ale aj teda profesionálnu trávu som sa pýtal teda. Tráva zostane prírodná. Myslím, že tá rekonštrukcia plánuje aj s nejakou úpravou trávnika, ale či to bude kompletná výmena trávnika za nejaký nový profesionálny, to sa priznám, v tomto momente v hlave nemám. Jasné, no keď už to teda rozoberáme, tak aby sme to teda na komplet. Viem, že tento projekt má dve časti, že ihrisko je len jedna časť pre túto základnú školu, čo chcete teda zrekonštruovať. No, nie je to tak, že by tento projekt mal dve časti, ale je pravdou, že naše tohtoročné projekty sú naozaj veľmi spojené so základnou školou. A v podstate máme ešte druhý projekt. Aj to je samostatný. Áno, je to samostatný projekt, ktorý sa venuje budove základnej školy prvého stupňa. A tam tiež vlastne sme tento rok, ak teda už môžem prejsť do tohto roka, plynulo, tak tento rok sme už tiež vypracovali niekoľko žiadostí a zrovna tá zo základnej školy, tam už sme dostali odpoveď, že nie sme úspešní, alebo teda, že nebudeme úspešní, že nám neposkytnú finančné prostriedky z OP Slovensko, tak momentálne pripravujeme projekt, ktorý je o trošku menší ako ten pôvodne plánovaný, ale napriek tomu myslím, že bude pre školu veľkou pomocou, ak sa to vydarí, a to plánujeme na základnej škole na budove prvého stupňa vymeniť všetky okná, zaizolovať strechu a podkrovie a takisto vymeniť termostaty na radiátoroch. Ja viem, že tam časť okien už bola menená pred pár rokmi. Časť okien tá druhá časť sa ide meniť, či na komplet sa to nie, už? Na komplet, musí sa to meniť celé na komplet, lebo tie parametre, ktoré sú dnes nastavené v tých výzvach a v tých podmienkach, tak sú dosť prísne a nechceli sme riskovať, že náhodou zistíme po realizácii, že polovica okien nám nesplňa parametre a teda ideme to meniť na komplet, ak sa to teda podarí. Napriek tomu, aj keď sú relatívne nové, ale nemusia splňať tie izolačné tieto a môžu tam vznikať väčšie úniky a vy by ste sa potom v úvodzovkách nespratali do tých tabuľkových noriem, ktoré musíte po zrealizovaní splniť. Presne tak. A dnes sú vlastne všetky projekty, alebo veľká väčšina projektov je naviazaná na energetickú úsporu v danej budove.
a naozaj tie energetické úspory sú veľmi prísne sledované a ich nedodržanie môže spôsobiť, alebo nie, že môže spôsobiť, ale je jedným z hlavných a najčastejších dôvodov, prečo sa vracajú finančné prostriedky. Takisto vlastne trošku podobný problém sa nám rysuje aj pri zdravotnom stredisku, kde ten merateľný ukazovateľ, ku ktorému sme sa zaviazali, že energetickú úsporu, ktorú tam teda máme dosiahnuť, tak naplňame na 85%. Mm-hmm. Toto sme identifikovali tento rok, keď sme posielali monitorovaciu správu k tomuto projektu. A tak nás ministerstvo zdravotníctva upozornilo, že teda tých 85% je takých trošku hraničných, až teda by uvítali, aby sme spravili nejaké opatrenia v tom, aby tá energetická úspora bola lepšia. Ešte vyššia. Inak hrozí, že kompletnú Inak, sumu, ktorú ste vtedy dostali, by ste museli vlastne vrátiť, hej? Tak o tomto by som ešte asi, to by bola príliš silná káva. Ale hrozila by nám určite nejaká sankcia z dôvodu nenaplnenia merateľných ukazovateľov. Dobre, no, vrátime sa ale teda k škole, k tejto škole a teda k rekonštrukcii tej prvostupňovej budovy. Tam viem, že boli aj nejaké problémy s podlahami a tak ďalej. To do toho projektu nespadá, hej? Toho projektu nespadá. Tento havarijný stav, ktorý tam vlastne vznikol, že tam boli povidúvané podlahy, tak to sa rieši už teraz. Myslím, že v priebehu leta tam prebiehajú tie rekonštrukčné práce, ale priznám sa, že nie som o nich detailne informovaný, lebo to bolo riešené na inom oddelení. Jasne, to nespadá pod vás, lebo to nejde zo žiadneho projektu. Dobre, povedzme ešte teda, že koľko aj jeden, aj druhý teda projekt bude stáť, respektíve o akej čiastke sa tu rozprávame na tie rekonštrukcie a koľko to vás ako mesto bude stáť ako spolúčasť? No, tu vlastne na tomto štadióne športovom, tam je tá investícia rádovo okolo 800 tisíc a spolufinancovanie by malo byť 70 tisíc. Budova? Takto. A budova, tam bol tiež ten pôvodný rozpočet na celú budovu, tiež okolo 800 tisíc, ale keďže nám to neprešlo ako celok, tak teda to, čo som spomínal, že vlastne ideme realizovať iba časť, a tá časť, ktorú by sme teda chceli realizovať, by bola okolo medzi 200 až 300 tisíc. Tam sa vlastne momentálne čaká na výsledok verejného obstarávania, z ktorého budeme vedieť presnú cenu. A čiže z tej presnej ceny, na základe tej ceny, ktorá bude stanovená verejným obstarávaním, budeme potom vedieť aj spolufinancovanie. Tak aspoň uvidíme. V percentách povedzte, koľko... Ono čiastočne pri niektorých projektoch sa vlastne to percento spolufinancovania vypočítava od úspory. Aha, čiže... Takže väčšia úspora, nižšie spolufinancovanie. Menšia úspora, väčšie spolufinancovanie. Verím v to, že by to mohlo ísť tak, že by sme tú základnú školu zrealizovali bez spolufinancovania. Aha, že až tak, hej? Aj to sa dá, hej? Áno, aj to sa dá, aj to sa dá. No a ten projekt tej základnej školy, teda tej budovy, myslím, je už schválený? Nie, ten ešte len pripravujeme. Ja ten sa pripravuje? Áno. No lebo keď hovoríte o verejnom obstarávaní, ja som mal vždy dojem, že až keď je všetko, až keď mám peniaze, a tak potom robím verejné obstarávanie. Takže mi to nesedí, preto sa pýtam. To je štandardný postup, ktorý sa zvykne robievať pri projektoch, že áno, najskôr získam peniaze a potom robím verejné obstarávanie na dodávateľa, keď už peniaze mám. Lenže, ako máme či už nové programové obdobie, alebo zároveň aj tieto nové operačné programy, tak operačný program, alebo teda plán obnovy, z ktorého ideme čerpať, alebo chceme čerpať tieto prostriedky, tak vlastne v tej výzve dal podmienku, že predloženie projektu je možné až vtedy, keď už máme zazmluvneného dodávateľa. Aha. Takže je to prvý projekt, ktorý robíme v takomto opačnom poradí, že vlastne najskôr
najskôr vyberieme to dávateľa. Vysúťažiť. Kde teda v zmluve samozrejme je klauzula, ktorá hovorí o tom, že to zmluva bude účinná až v momente, ak dostaneme finančné prostriedky. Hej? Mhm. Ale je to teda prvý projekt, ktorý robíme tak, že najskôr spravíme verejné obstarávanie, vyberieme dodávateľa, podpíšeme s ním zmluvu a potom už s podpísanou zmluvou, kde už vieme presné sumy, máme presné zmluvné podmienky, tak vtedy predkladáme projekt, ktorý bude následne schvaľovaný a teda rozhodnuté o ňom, že či bude schválený. No len tam to zvykne teda bývať, aspoň čo viem, že sa to niekedy naťahuje mesiace, niekedy aj rok, kým sa to schváli. A teda niekto, pýtam sa za toho realizátora, vám vypracuje nejakú ponuku cenovú, ale o pol roka, o rok tie ceny sú úplne niekde inde a tým pádom sa on nespráce do toho a budete robiť novú, alebo a potom čo s projektom? Nie, takto pri tých verejných obstarávaniach my sa samozrejme čiastočne s tým obdobím toho schvaľovania snažíme kalkulovať, hej, že proste už máme nejaké odhady, nejaké skúsenosti, že koľko zhruba to môže trvať. Uh-huh. To je jedna vec. A druhá vec, takisto do verejného obstarávania sa zadáva parameter, v ktorom ja žiadam toho dodávateľa, aby mi tú cenu nejaké obdobie podržal. Hej, to znamená, že... Čiže musia to naceniť s tým vedomím, že presne, to musí tak, byť... Presne tak, že on to naceňuje s tým, že tú cenu mi musí držať napríklad do konca tohto roka alebo do polovice budúceho roka. Čiže oni si to nadhodnotia pravdepodobne tým pádom. Mhm. Áno. Dobre, sú teda nejaké termíny z ich strany, deadliny, teda kedy očakávate, že by to jeden aj druhý projekt mohli by ste vedieť, teda, že či áno, či vám to schválili? Štandardne tie deadliny síce písané sú, ale úprimne sa priznám, že tá realita je taká, že zatiaľ v prípade niekto... potreby si ten, kto dáva tie peniaze, nájde x dôvodov, kde nám vie povedať, že z tohoto dôvodu ešte ten deadline predlžujeme o toľko a o toľko dní, čiže... Ako úprimne, ja by som bol rád, keby v priebehu jesene vieme o obidvoch projektoch, že áno alebo nie. Áno alebo nie. Mm-hmm. S tým, že realizácia by potom bola buď koncom tohto roka, alebo mm-hmm. v budúcom. No, že by ste ako v zime menili okna alebo robili dráhu? No tak minimálne by sme s nejakými prácami začali. Viete, dnes už tie zimy ani tiež nie sú. Mm-hmm. Také, čo no, to býva ja kedysi. Ja sa pýtam kvôli deckám, hej, keď otvoríte budovu, všetky okná a tak v zime. Tak, a... Viete, či už to bude leto alebo zima, tak tá budova určite nebude použiteľná v tom momente, keď sa tam budú tie okná meniť. Takže toto už máme s pani riaditeľkou prediskutované, čiže ona už má nejaký plán, ako by tie triedy kde popresúvala. Mm-hmm. No ja len aj kvôli vode, teda v zime, že keď to otvoríte na... týždeň, že tam začne byť problém s vodou, myslím, aby nezamrzli trúbky, treba vypustiť systém a tak ďalej. Takže tak. V zime sú vždy teda väčšie samozrejme problémy pri takýchto asi, stavbách. Asi, hej, ale tak myslím preto si, som že, sa pýtal. No. Myslím si, že tí stavbári takéto práce vedia, čo si môžu dovoliť. Robia bežne a neviem, myslím si, že už ani tie zimy nie sú to, čo bývali kedysi. No to máte pravdu, ale mrznúť mrzne ešte áno, teda určite, na to, aby niečo zamrzlo tam. Dobre, sú ešte nejaké projekty, ktoré treba aj menšie, samozrejme toto asi bolo z tých najväčších, ktoré ešte pripravujete, alebo ste podali, alebo aj idete, chcete podať v najbližšom období? No, ešte máme projekt hasičskej zbrojnice, ktorý v podstate bol schválený tiež, finančné prostriedky na jej obnovu. Tam aktuálne ešte prebieha verejné obstarávanie a uvidíme, že ako dopadne verejné obstarávanie a teda akým spôsobom by sme potom išli do tej realizácie. Tam čo? Ako oprava fasády? Alebo či čo? Áno, väčšinou aj tá škola, aj hasičská zbrojnica sú projekty, ktoré sa volajú že zníženie energetickej náročnosti. Uh-huh. To je vlastne to, čo sa snažíme pri všetkých budovách, že aby tá spotreba energie v daných budovách bola nižšia. To sa snažíme vlastne robiť tým, či už sa vymení nejaké okná, alebo sa spraví nejaké zateplenie, alebo sa zmení zdroj vykurovania. Hej, napríklad v tej hasičskej zbrojnici by sme mali prejsť od plynových kotlov k tepelnému čerpadlu. Mala by tam ísť fotovoltaika na strechu. Takže tieto opatrenia, aby tie mesačné účty boli na takú mesto, čím ďalej, tým menej boleli.
Jasné. A plus sa ešte teda zrenovuje tá mestská budova. No, že jasné. Tým pádom. No, je to všetko teda, čo pripravujete v najbližšom období? Z tých veľkých vecí áno, však máme tam ešte nejaké menšie projektíky, ktoré robíme každoročne. Žiadame o prostriedky do knižnice, žiadame o prostriedky na Dni mesta. A ja osobne sa v poslednej dobe dosť angažujem aj do energetických úspor na meste ako takom. Aj keď možno mi to niektorí až zazlievajú, že napríklad tá fotovoltika teda už momentálne nám beží na v podstate troch budovách. Hej. Dve sú mestské, jedna je na mestskom podniku. Teraz sme zrovna tento týždeň, alebo teda teraz v strede augusta, sme spustili takú, myslím si, že aj novinku, čo sa týka samosprávy na Slovensku, kde vlastne tú elektrinu vyrobenú na kultúrnom dome zdieľame do iných odberných miest, čo je teda tiež prostriedok k zvyšovaniu úspory za energie. A teda tomuto by som sa chcel venovať ešte v najbližších týždňoch a mesiacoch trošku intenzívnejšie, lebo vidím tam viacero možností, ako by sme ešte, ako mesto vedeli usporiť elektrickú energiu, nakoľko tá mestská spotreba, či už keď to zrátame celé, či už verejné osvetlenie alebo kompletne všetky budovy, tak to je rádovo niekde v okolo 250 až 300 megawatt hodín ročne. Mm-hmm. Tak a tam teda vidím priestor na úspory. Čiže tomuto sa ešte tak venujem popri projektom. Jasné. Dobre, tak ak je to teda všetko, mne už len zostáva vám popriať, nech vám to poschvaľujú všetko, nech sa vám vydaria vaše zámery a ja ďakujem za váš čas. A ja ďakujem, že som opäť mohol obyvateľov Žarnovice informovať a verím, že sa čoskoro vidíme zase.